tu nepotrebujeme čakať na Serdara. Tefo, čo zas je? Čo sa tu deje? Nie som čašník, pán Džengis. Som muž, ktorý si zaslúži byť s vami za jedným stolom. Ale Tefik, rozprávame sa tu o tajných... Ja viem, čo ste urobili Omerovi. Čo? Zabijete ma, pretože to viem? Alebo ma príjmete? Odkiaľ to vie? Odkiaľ to vie? Odo mňa. Ty si chorý, Ali. Ali, ty si sa úplne zbláznil? Ako si môžeš byť istý, že ťa nezradí? To nerieš, Džengis. Odkiaľ môžeš vedieť, či ťa zajtra nezradím práve ja? To sa hovorí len tak niekomu na ulici? On nie je hocikto. Stojí pri nás. Ali, preboha, spamätaj sa. Ja sa rozhodnem, kto nám bude užitočný. Už len toto nám chýbalo. Vieš, koľkokrát mi Tefo zachránil život? Čo si pre mňa urobil ty, Džengis? Okrem pohrdania. Dobre, niečo ti poviem. Zabiješ ho. Či to už spravíš v pivnici, alebo kdekoľvek, zabiješ ho. Tie dni sú za nami, Džengis. Kto zomrie a kto bude žiť, o tom už nerozhoduješ ty. Počul si? Obdobie vrahov sa skončilo. Už si vyberám vlastné ciele. O tom, koho hodím do pivnice, rozhodujem iba ja. Nech žije bratstvo vrahov, kamarát. Odteraz si za neho zodpovedný. Ak nás zradí, zaplatíš za to ty, Ali. Rozumel si? Nezradí. Tak veľmi chceš byť medzi nami, ha? Stalo sa. Teraz je to na tebe. Dobre? Fajn. Vyriešte Serdara. Určite má kópiu. Vyriešte to skôr, ako ju dá advokátovi. Mám podmienku. Urobí to. Vítaj medzi nami, Tefik. Vyťahni si ma. Čo tu robíš, Eren? Tvoje miesto nie je pri nich. A kde je moje miesto, Ezel? Povedz. Kde je moje miesto? Kde je môj domov? Kde je moja rodina, Ezel? Odpovedz. Ja najlepšie viem, aké je to ťažké. Si na svete sám. Ale to, že si... Eren, raz príde deň, keď budeš mať rodinu aj ty. Ale nie je tvoja rodina. Prečo? Prečo by nebol? Možno, že je. Nie je. Ty si presný opak Aliho. Prestaň. Ali je opak teba. Nie mňa. Ali je odvážny. Brat Ali sa nikomu neklania a má ma veľmi rád. Neopúšťa ma. Záleží mu na mne. Brat Ali sa podobá na môjho otca. Nepodobá. Tvoj otec bol iný. Mohol by tvoj otec zabiť človeka? Ali to dokáže. Bez myhnutia oka. Aj otec by zabil. Nie, Eren. Zabili ho, pretože on nezabil. Ani ty si nezabil, pretože si ako tvoj otec. Dobrí ľudia nikoho nezabijú len tak. Hoci chcú, nedokážu to. Ako tvoj otec. Ako ty. Poďme, chlapče. Brat Ali! Brat Ali! Prepáč mi to. Ja som o Omerovi vedel. Samozrejme, že si vedel. Nie som hlúpy. Poslal ťa za mnou strýko. Musel si to vedieť. Prečo si mlčal? V rodine sa isté veci vedia, ale nevyslovujú sa. Tefo, dnes som z teba urobil moju rodinu. Vieš, prečo chodím pred tebou, Tefo? Pretože mi dôveruješ.
Poďme. Eren. Čo sa deje? Poznám ho zo sirotinca. Chcel som ho odviesť späť. Povedz mu, aby vystúpil. Eren, vystúp z auta. Brat Ali. Nepočul si? Nastúp si do druhého auta. Eren. Ty sa radšej staraj o $1 000 000 zákazku. Choď oslavovať, opij sa. Toto decko z ulice nechaj na mňa. Tým tomu akože robíš láskavosť. Ha? Neskôr mu dáš aj zbraň? A cieľ mu ukážeš ako hru? To je dobrý nápad. Ani sa nenazdáš a cieľom budeš ty. Ani sa nenazdá a cieľom bude on. Nie, to sa nestane. Buď pokojný, ochránim ho. Nie, on nepotrebuje tvoju ochranu. Treba ho chrániť pred tebou. A to prečo? Pretože ty si iný, ako sa javíš. Tento chlapec ťa vidí inak. Myslí si, že si správny chlap. Chlap, ktorý sa síce hnevá na svet, ale svojich chráni vlastným životom. Lenže podľa mňa taký nie si. A aký som teda podľa teba? Chlap, ktorý hovorí, že ochráni, ale vystrelí od chrbta. Si človek, ktorý dokáže zabiť aj člena svojej vlastnej rodiny. Čo je? Ty niečo vieš? Nie. Povedz, ak sa mýlim. Si človek, ktorý sa spojí s nepriateľmi a spokojným svedomím zabije svojich priateľov. Stačilo! Ali! Nie! To je akože všetko, čo vieš? Zradca! Podlý zradca! Zradca! Povedz prečo, povedz mi, ha? Prečo? Nechaj ho! Nechaj ho! Nechaj ho! Eren! Krvácajú ti ústa. Tebe krváca nos. Keby sme sa boli stretli v správny čas, bol by z teba chlap. Máš mi čo ponúknuť. V inom živote by sme možno boli aj priatelia. Ale nepreháňajme. Ali! S Bohom, cvikač Ali.